Tá perfektná radosť, som hrdý na všetkých chalanov, na každého jedného z týmu. Pracovali na maximum celú sezónu a som veľmi šťastný, že to takto dopadlo a každý chutí výborne. Hráčom som poďakoval prvom rade za sezónu. Mám týchto chlapcov rád, pretože som s nimi prežil polovicku svojho trénerského života. A plus ďakujem všetkým, ktorí nás podporovali celú sezónu, vytvárali nám podmienky, fandili nám. A ostatným chcem odkázať, že sa vrátime ešte silnejšie, ako sme boli. Kľúčovým momentom série zrejme je ten pondelkový zápas? Myslím, že áno, ale myslím, že každý jeden zápas bol vyrovnaný a mohlo to skončiť aj opačne. Poprad tiež bojoval a bolo to o maličkostiach. Určite áno, ja som bol v podstate strašne nerad, hovorím o sebe, ale som na týchto všetkých chalanov hrdý a vážim si aj ten prvý titul ako kapitán, aj tento. Takže ďakujem hlavne chalanom, ktorí počúvali, robili čo mali a vždycky sme sa vedeli dohodnúť a boli sme výborná partia, výborný kolektív. V podstate my sa tu dlhšie roky snažíme zapracovať tých chalanov skorej do juniorského tímu, lebo nemáme taký široký káder. A aby na budúci rok to mohli ťahať, aby boli oni prínosom a aby tam mohli hrať možno prvú, druhú lajnu a v podstate si to budujeme aj do budúcnosti. Je bezprostredne po finálovom zápase, po zisku titulu, ale predsa ja sa spýtam, je to možno aj také zaväzujúce do tých ďalších sezón tie úspechy, ktoré na mládežníckej úrovni Dukla v posledných rokoch zbiera? Tak my sa snažíme robiť hlavne aj tí tréneri pod nami poctivú prácu a snažíme sa poctivo pripraviť na každú jednu sezónu a samozrejme na to chutí tie víťazstvá a snažíme to robiť čo najlepšie. Na základe vyvíjajúcej sa sezóny aj po nastavbe sme mali určite zo športového hľadiska cieľ v finále. Samozrejme, prijali sme si aj tohto supera Trenčín a chceli sme ho poraziť vo finále. V konečnom dôsledku sa nám nepodarilo, takže určite vnímam sezónu aj napriek tomuto neúspechu vo finále pozitívne a ja pevne verím, že táto skúsenosť, ktorú sme všetci nadobudli, nás znova niekde posunie a tak, jak som už povedal, vrátime sa ešte silnejšie.